počkaj. Slničko, zajálky, počkaj. Slničko, zajálky. Dobré ránko dáva. Čo pod listom? Čo pod listom spá? Neviem, počkaj. Neviem, to bylo na čo iné. Čo sme sa učili v školke. Nehuliačik malý, čo by sme ti dali? Dám ti hneď na hlavičku a do ručky metličku, miesto očka 2 uhličky. Pozeraj sa na detičky. Všetko?